Takže vám prajem pekný deň, ukazovať sa nebudem, už ma poznáte. Toto je 3x5 kW kvatra, to znamená, že jeden vstup centrál a druhý sieť a rozhoduje sa podľa priority. Prvorada je sieť, druhorada je generátor. Dobre, 3x5 kW. A tu máme baterky. Tu je samozrejme regulátory a jednotka riadiaca. A celý vlastne systém žltým je, čo súvisí s fotovoltaikou. A teraz vám ukážem, ako sa vlastne samoštartuje generátor. Budeme to musieť urobiť ručne samozrejme. Hej. Takže vám ukážem, že ako to máme. Generátor si meria vstup. Tu je ovládanie. Keď sú zhasnuté, tak generátor stojí. Tu ovládam 48 V ten štart na 380. Je to zložité, my ideme len na hrubo. Hej, takže ideme naštartovať generátor. Ručne ho naštartujeme. Tu je, že spúšťanie generátoru. Sú podmienka, že pri 20% sa naštartuje a pri 60% sa vypne. A mimo to ešte každý týždeň 15 minút, aby sa proste ten generátor používal. Hej, tu ho spustím. Ako vidíte, zasvietili nám ledky. Ideme ku generátoru. Teraz príde skúška, kde generátor beží. Generátor beží. Všetko je v poriadku. Vrátime sa na úvodnú stránku. A vypneme hlavný prívod. Vypli sme hlavný prívod. Meniče sa nám vrátili do invertoru, to znamená, že meniče idú teraz len z batérií. Dôkaz. Dobre. O chvíľku sa pripojí generátor, ten je na AC2, ako ste počuli, aj zvuk. Zvuk sa nám objaví. Máme 5 kW spotrebu. Preplo nám, že generátor, až sme vedeli, a už nám ide na generátor. Celé sa nám to vlastne premostilo na generátor. Dobre, a teraz vlastne toto je povedzme pri 20% vybití. A teraz sa nám objaví zrazu elektrika. Takže nahodíme hlavný listič. Nahodili sme hlavný listič. Meniče sa odpojili od generátora. O chvíľku nám to ukáže opticky. Dobre, meni vypol. Generátor je odpojený, ale samozrejme, že vrčí. Aj nám svietia kontrolky, že ešte drží generátor pre istotu. Teraz buchli meniče, vlastne sa prifázovali o sieť. Po tých 15 až 30 sekundách, záleží aká je sieť. No vidíte, a už sme pripojili. Zaujímavosť na to, na výstupe týchto troch kvatier je ďalší 10 kW menič, ktorý má zakázané prietoky a funguje tiež ako s baterkami. Takže dosť zložitý systém. 3 roky sme to riešili, ako to spraviť. Ako vidíte, generátor červený beží. Za chvíľku by to malo vypnúť. Lebo sme to naštartovali manuálne a nie je splnená podmienka, že je 80-60%. A to by nemalo ani, pred chvíľou som to skúšal, tak sa to odpojilo.
No ale keďže som to manuálne natočil. Dobre, ideme. Najdeme si generátor. Manuálne spustenie. Manuálne spustenie. Vypneme. Vypli sme. Kontrolky nám zhasli. A generátor má vlastnú ochranu. To znamená, že on ešte bude vrčať určitý čas. A ideme ku generátoru. Aby sme videli, čo robí. Rýchlo sa premiesním. Nebude ma počuť, tak na displeji uvidíte, že už je sieť. Som ukázal tie 2 minúty niečo. Tu má vlastne generátor samostatné. Generátor má ako keby samostatnú ochranu, že proste musí bežať ešte také 2-3 minúty, aby sa vypol. Ja si myslím, že dosť zložitý systém. Hlavne pokým sa to všetko vymyslelo a nakreslilo. Hlavne, že centrála bola úplne mimo. Už tu bola, keď som bol, musel som hľadať spôsob, ako ju ovládať. Ale to si myslím, že to si nechám pre seba, lebo je viacej možností. Majte sa pekne. Ďakujem.